winner, Bobo, winner, winner. Tosi! Čo nemáš jazyk, Tosi? Užovatá. Ho sa liečiť. Ja to si nemala. Dobrý deň, teta. Ja nie som tvoja teta. Taká stará, nehambite sa ľuďoch otravovať. Kde je moja bunda za 100 eur? Vy kráňuška, vrátia mi bundu. Čo tu hľadáte? Nič! Strašne smrdíte! Sorry, Mari, zmením ti hlas! Pane Bože, čo sa mi stalo s mojim hlasom? Tak ti treba! Pane Bože, môj hlas, teraz čo mám ja robiť? Kde pôjdem? Ja nemôžem mi zlík, kde mám hlas za kudretku nejaké! Čo? Toto mám život, nikdy neodpustí! Videla som pastorku, pozri, čo vyrobila s vlasmi. A ja som ju videla, mňa ukradla bundu za 100 eur. A to mi spravila tempoča. To čo má s vlasom? Čo sa nás budem robiť, čo pôjdem domov? Musíme nájsť tú starú babu. To bola pastorka. Poďte za mnou. Ona je pastorka, jak mu môžeme ju chytiť? Ona je čarodejnička. David, aký máš plán? Musíme nájsť tú strigru. A ako ju chceš nájsť? Pozrite, tam je. A ja teraz dám pre pastorku. Ja neidem! Ani ja neidem! Ja neidem! Poď ty! Ja a ty! Nie, lebo ja nepojdem! Ani ja! Tak dobre, pojdem ja! Čo chcete, tu som? On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge.